Len v láske sme všetci spojení, len v láske sme sebe otvorení. Len v láske sme všetci spojení, len v láske sme duchu otvorení. Každý je láskou a krásou, spásou a čistým vedomím večný, večný, večný. Hej, hámajo, anahenejo, hej, hámajo, anahenejo. Hej, hámajo, anahenejo, hej, hámajo, anahenejo. Vahí. Vahí, hej, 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 ho. Vahí, vahí, vahí. Namaste, milovaní. Krásny čas vám prajeme. Aj s Orionom, ktorý dneska ma bude viesť k tomu, aby som to naozaj skrátila, aby to bolo veľmi stručné, pretože najradšej by bol v tejto chvíli niekde úplne inde. Behal, alebo plával, alebo čokoľvek. Len nie sedieť v tieni, kde si na lúke a počúvať nejaké niečo, čo mu vôbec nerozumie. A ešte celkom sadni, ľahni, zostaň. Orion! Ale je úžasný. Nejak si so mnou musí poradiť, alebo ja s ním. Ľúbime sa. Milovaní, máme týždeň, necelý týždeň pred obrovským portálom. Bránou k vyššiemu vedomiu. K vyššiemu vedomiu kolektívneho bytia. 20.21. Proste to je ten portál letného slnovratu. Jeden zo štyroch dní, kedy sa otvárajú časopriestorové brány a kedy sa uvoľňujú všetky jemné závoje, ktoré oddeľujú dimenzie a jednoducho sa sprítomňuje energia Boha, láska Boha, múdrosť Boha v nás. Je to úžasný čas na to, aby sme si zvedomili, kto sme. Čo je teraz pre nás dôležité? Čo si máme uvedomiť? Aká je naša misia? Aký je zmysel nášho života? Ako si ho môžeme zvedomiť? Poznať? Zadať? Čo je pre nás ten zmysel života? Je to čas, kedy môžeme pozvať božské sily do nášho vedomého tvorenia. Kedy si môžeme uvedomiť, ako v ľahkosti žiť život v súlade so sebou i s okolím. Orion, ale poď sem, kde ty chceš ísť? Vidíš, ty si šikovný, čo dokáže piškotka, ľahne. Dobre, takéto súky tu na dneska budeme mať často. Takže áno, slnovrat. A
Nech ho prežijete už kdekoľvek, či ho prežijete v kruhu svojej rodiny, alebo v kruhu svojej duchovnej rodiny. To znamená, možno práve s nami na lúke, v polerieke, tu, asi 200 metrov odtiaľto, kde je ten posvetný portál, ktorý vlastne tvoríme každý jeden slnovrat a každú jednu jesenú alebo jarnú rovnodennosť. Spojením ľudí, ten kruh spoločne so zámermi, spevom, ohňom, zjednotením vízií, kde vyladíme svoje energie, svoje polia v tom, čo nás naozaj spája. A to je ľudskosť, láska, harmónia a taká jednoduchosť bytia. Takže u nás na lúke je to 21. v piatok o 17. hodine. Veľmi sa tešíme na vás. So sebou, hlavne seba. Niečo na stôl hojnosti, niečo vami upečené, alebo vašou záhradou vyrodené, alebo čokoľvek, čím chcete obdarovať iných. Je to veľmi posvetné a veľmi radostné. A všetko ostatné máme na stránke. Palicu prianí alebo palicu zvedomenia svojich modlitieb, to vám tiež dáme na naše sociálne siete, či už na Facebook alebo na YouTube. A nie je to podmienka k tomu, aby ste prišli. Orion, no poď, láska, poď sa. No vidíš to. Tešíme sa na vás. A potom večer pri ohníku budeme spievať a budeme pokračovať a lúčiť sa. A práve mi ušiel. A presne viem, kam ide. K mame. Už aké to dobré. Idem pre ňou. A práve v čase týchto portálových dní jarnej, jesenej rovnodennosti a zimného a letného slnovratu už naši dávni predkovia a všetky múdre civilizácie vytvárali posvetné krúhy spojenia ľudí, ktoré doslova boli ako srdce ľudstva, ako pulzujúce srdce vedomia ľudí, ktoré vytváralo bránu, cez ktorú vstupovalo vyššie vedomie medzi ľudí zeme a požehnávalo, otváralo nové vlny lásky. Vytvárali sa sily pre nové zázraky. Vytvárala sa energia, ktorá pozdvihovala myseľ, vibráciu mysle ľudí, aby sme sa mohli dotýkať tých nových vízií, ktoré následne potom prichádzali a stávali sa realitou pre ľudí. Takže využíme aj teraz všetky kruhy spojenia rodiny ľudí, rodiny duše, podobne súzvučiacich bytostí, aby sme aj cez tie vzájomné stretnutie a spojenia objavili mnoho bytostí, ktoré sú súčasťou našej rezonancie. Vzájomne si vymenili nielen pohľady, objatia, inšpirácie. A potom následne kráčali spolu. Tam môžeme stretnúť množstvo posvetných vzťahov, ktoré práve teraz sú súčasťou veľkej transformácie a znovu poznania, kto vlastne som. Takže 21. u nás v Polerieke
môžete potom pokračovať na ďalších kruhoch alebo festivaloch, napríklad Festival svetla, ktorý je tiež piatok, sobota, nedeľa, ale na inom mieste. A môžete si to nájsť, všetky informácie na www.kvetživota.sk. Ale toto rozprávanie sa tak presúva postupne, kým Orion tu zožuje nejaký strom. Dobre, že si našiel nejakú hračku. Presúva sa k rozprávaniu o splne. Spln v Kozorohovi, ktorý je následne po tom portáli, alebo je práve v tom portáli letného slnovratu. A spln v Kozorohovi je 22.6.2024 v skorých ranných hodinách, niečo medzi 2. a 3. hodinou na 1. stupni a 7. minúte znamenia Kozoroha. Je to čas, kedy pôjdem podľa numerológie, pretože tá je nesmierne silná, trochu astrológia, ale tá numerológia je tak mocná, že v podstate je tam aj jasné ukotvenie toho, čo môžeme čítať v astrológii. 22.6.2024 poslanie 18.9. Kód tohto dňa 22, pretože je to majstrovské číslo, 22, 22, 18, 4, alebo 22, 9, 13. Dary alebo energia, ktorá pôsobí, je 22. Poslanie, úloha, alebo čo vlastne Boh vesmír tvorí v tento deň? Kam sa máme nasmerovať? 18, luna. 9. pustovník, kľúč, 13. štvorka, transformácia, smrť a znovuzrodenie. Poďme si to rozobrať a potom to prepojíme do takého niečoho jednoduchého, pretože je to naozaj veľmi jednoduché. Orion, poď Zlatko, poď, posledné tri piškoty máme, poď. Bolo by tak jednoduché nehať ho doma. Ale takto je to lepšie, živšie. Poď. Zatiaľ sa. To je tá energia 494. Veci nejdu jednoducho často. Veci idú s prekážkami. A často je to s krízou a strením. A čo vyzerá takto? Že sa energia zatne. A ani tam, ani tam. Aj, aj. To je presne tá 494. Ale život nás vedie, aby sme všetko prijali. To je tá 6. mesiaci. Prijať veci také, aké sú. Prijať energie, ktoré sú aj pohodové, láskavé, ľahké, súladné. A zároveň aj prijať tie ťažkosti, prijať tie krízy, prijať problémy, bolesti. Prijať ten odpor, ktorý sa teraz vynára z toho podvedomia, aby sme s ním pracovali. Prijať strachy. Prijať všetko, čo vychádza 18-ka z podvedomia, z hlbokého vedomia, z našich minulých životov. Uznať to. Pretože vynára sa to preto, pretože to kedysi bolo potlačené. Pretože to kedysi bolo neuznané. Bolo odsunuté. Bolo vytesnené. A bola to nejaká naša súčasť. Súčasť Boha v nejakej inej podobe. Prichádza to teraz. Je nám to veľmi známe, pretože častokrát sme to predtým riešili. Ale teraz už máme viac otvorené srdce. Máme viac prebudené vedomie. Už vieme, že vedomie jednoty je o tom, že všetko je vzájomne prepojené. Že všetko patrí k tomu, čo zažívame. Všetko je to súčasťou. Všetko je jedno vedomie, ktoré je v mnohých formách,
ktoré vzájomne prepojené a súzvučí. A to, či to súzvučí, záleží na stave našej mysle. Záleží na tom, na stave našej pozornosti. Stave, ako sa na to pozeráme, ako to prijímame. Veľká skúška. 22. Energia brány. Je to posledný archetyp v tarote. Je to nulový bod, doslova niečo sa završuje, spln, niečo sa ukončuje. Kozoroch. Pluto bolo 20 rokov v Kozorohu od 2008 roku. Súvisí to so štruktúrami, so systémom, s niečím, čo chce vládnuť, ovládnuť, manipulovať. 20 rokov sme tým prechádzali. A teraz je to završenie nielen v tom kolektívnom vedomí, kde ešte prechádzajú posledné skúšky a pripomenutia toho systému, ktorý už padá. On sa teraz rozpadá. Každý systém, štruktúra, firma, všetko, čo nie je založené na energiách lásky, spolupráce, na energiách slúžiť ľuďom, všetko to padá a rozpadá sa. Nie je to záležitosť jedného dňa. Ide to po vlnách. Aj tento spln nám hovorí, aké je dôležité otvoriť srdce a uznať to všetko. Prijať to všetko ako súčasť našich minulých skúseností. Pretože do toho nového vedomia, za tú bránu, do toho zrodenia nového veku, v tých pôrodných bolestiach a kontrakciách, do toho zrodenia sa dostávame cez otvorené srdce. To je jediná možná forma. Rodíme sa cez to srdce. Tak ako sa do fyzického tela rodíme cez lono matky, cez tú bránu. Tak ako sa rodíme, alebo vstupujeme do každej brány, cez, do každej reality, do každej úrovne, cez bránu, ktorá vyzerá ako lono, ktorá vyzerá ako vesica piscis, pretože je to prienik realít. Tak aj my sa teraz rodíme. Cez to, že príjmame tú dualitu. To nás učia blíženci, ktorým teraz slnko prechádzalo 28 dní. Venuša, Merkúr. Cez prijatie našej vnútornej, nášho démona, nášho aniela, cez prijatie tých polarít dobra a zla našich osobných. Cez prijatie systému, v čom nám slúži a v čom my slúžime. A cez prijatie toho, čo už doslúžilo. Dnes som najviac použila slovo prijatie. A je to tak ľahké vysloviť, ale celý život sa to učíme. Najmä všetci, ktorí máme tú šestku, či už zo dňa, v mesiaci, v roku, alebo životné číslo, alebo kdekoľvek. Je to ako podstata lásky. V tej bráne, kde sa púšťa tie zbytky toho starého, môžu sa nám zosilniť zdravotné problémy. Tie, ktorými sme prechádzali už toľkokrát. Každému nejaký iný barometer. Môžu to byť kosti, kĺby, to je štvorka. Môžu to byť obličky, alebo systém, močový systém, to je 14-ka, 5-ka, celý mesiac. Môže tu byť dýchacie problémy, pľúca, to je tiež 14-ka, 5-ka. To znamená tá výzva celého mesiaca, 6, 8, 14, 5. Hlas, komunikácia, o tom sú blíženci. Ramená, ruky,
Takže príjmime aj to, pretože rodíme sa do toho nového vedomia, do tej novej úrovne, v ktorej na nás čakajú aj naše duchovné dary, ktoré sa otvárajú a prebudzajú cez nás, cez zvýšenú vibračnú frekvenciu. Uvedomujme si, že to prebudzanie tých duchovných darov, to je zároveň tá deviatka, vychádza cez zodpovednosť, cez prijatie zodpovednosti za svoj život, cez prijatie zodpovednosti za svoju cestu, za svoje tvorenie. Uvedomenie si toho, že čímkoľvek v živote som prešla, všetko, čo sa mi udialo, bolo to dôsledok môjho tvorenia, toho, čo som si vytvorila na vedomej alebo nevedomej úrovni. A všetko mi to slúžilo, všetko mi to odzrkadilo, nejaké učenie, nejaké poznanie. A to poznanie je zmyslom ďalšieho rastu. Tak ako Urán 7 rokov prechádzal bíkom a Urán symbol duchovného prebudenia cez tú životnú energiu, bík, hmota. Mohli sme sa stretnúť s obrovským hromadením a konzumom. A zároveň túžbou vyspelých bytostí potom, aby sme sa otvorili jednoduchosti, bytia v súlade s prírodou. Čím ďalej, tým viac ľudí odchádza z mesta a nachádza v prírode svoj domov, malý domček, políčko, v záhrade, práca v sade, sebestačnosť. Toto je ten zmysel. Újsť zo systému možno neznamená vrátiť občiansky preukaz a úplne sa vypnúť. Je to tiež možno nejaká forma odporu, ktorý sa vráti. Ale nachádzať, to je, v tom je práve to, že tá vezika v Piscis, tá brána, ten prienik realít neznamená odpor voči systému. Lebo je to odpor, ktorý je ako magnet, ktorý pritiahne zase nejaký odpor a protisilu. Ale prijať ten systém, dokonca mnohí ľudia, ktorí pracujú v systéme, v bankách, v zdravotníctve, kdekoľvek, keď sa otvoria v láske a prijatiu, tá duchovná energia, to poznanie, tá múdrosť, to svetlo, prestupuje s nimi, otvára ľuďom, spolupracovníkom v tom systéme srdcia. To sú tí úžasní ľudia, kedy prídeš na ten úrad a sú milí a vypíšu ti ešte aj ten, alebo cíti, že máš dokonca tam terapiu a wellness na úrade. A všetko záleží od toho, od našej energie. Takže príjmime, pretože tá obrovská zmena má nastať práve tam, kde sme. Až vtedy, keď sa otvoríme láske, keď to príjmeme také, aké je, dochádza k odpútaniu všetkých vlákien, ktoré nás držia tam, kde už nemáme byť. A posunie nás to ďalej. Ale pokiaľ sa to príjmeme, uvoľníme sa, odpútame sa od svojich vlastných odporov a strachov, možno nás to práve tam, v tom systéme, ukotví a prichádza nová etapa, kde sa tvoria nové vzťahy v tom systéme, kde sa tvorí nový a láskavý systém, ktorý sa transformuje cez ľudskú lásku a pozornosť zvnútra. Podobne ako my v tomto našom tele dochádza k reštrukturalizácii našich buniek a transformácii bunečného systému z uhlíkového, tej molekuly, na krémikovú,
to je molekula, ktorá krémik organizuje svoje molekuly do tetrahedronu, to je jedno z platonských telies. To je systém, taký štvorsten, ktorý vlastne drží alebo prijíma vyššiu vibráciu svetla. A celý ten proces sa deje v tomto našom tele, v tomto systéme. Tým, že prijímame viac lásky, tým, že sa uvoľňujeme a sme otvorení, tým, že sa dostávame do vnútornej harmonie, tým, že pevne sa zakoreňujeme a prijímame svojich predkov, svojich rodičov. Prijímame sami seba, tým pádom vo svojich minulých životoch náš koreň sa stáva zdravý a môžu sa jasnejšie a vedomejšie otvárať krídla. To sú tie korene a krídla. To je to byť pozemsky ukotvený a zároveň prijímať tú vedomú božskú transformáciu, ktorá robí veci, ktorým my nemusíme rozumieť. Podobne ako nemusíme rozumieť tomu, čo sa deje v maminom lone. Keď prechádzame tou úžasnou metamorfózou, to naše telo, keď sa rodíme do nového života. Tomu Božiemu zázraku nemusíme rozumieť, ale máme byť jemu otvorení a prijímať to. Naše vyššie ja, to znamená tie vyššie úrovne nášho bytia, pretože my nie sme len v tomto fyzickom tele. Sme duch, ktorý v jednom tu a teraz, v tej prítomnosti, naraz existuje a tvorí v mnohých úrovniach reality, v mnohých dimenziách. Medzi tými dimenziami sú blany, ochranné blany, závoje, pretože až vtedy, keď budeme pripravení a otvorení zažívať tú multidimenzionalitu a putovať a prepínať svoje vedomie, prepínať svoju vibračnú frekvenciu, budeme môcť, dá sa povedať, putovať v tom stĺpci vedomia, tvoriť, ako keď prepínaš kanály na telke. To isté, keď vzostúpime do úrovne 5. dimenzie, budeme sa postupne stávať majstrami multidimenzionality. Ale zatiaľ je dôležité dôverovať, prijímať, milovať, byť otvorený, žiť vedome v tej realite, kde sme. Uvedomovať si, že sme tak mocné a vzácne bytosti. Uvedomovať si, že sme pripravení prijímať to vedenie ducha. A stať sa tým priateľom toho najvyššieho priateľstva, ktoré môže byť. A to je priateľstvo s duchom, priateľstvo s Bohom. Byť kanálom božského vedomia. Samozrejme, že každý má iný zmysel života. Ale tento deň nás naozaj vedie k tomu, aby sme otvorili svoje srdce a uvedomili si, že sme na konci určitého cyklu. To je tá 22. Sme v bráne do nového vedomia. A čo je podstatné, tá 22. zároveň je štvorka. Zodpovednosť. Ukotviť sa je to zároveň ten blázon. Ukotviť sa v tom prítomnom okamihu. Neísť do minulosti ani do budúcnosti. Uvedomiť si, že všetko je teraz. To najdôležitejšie je teraz. Blázon je zároveň ten, ktorý je ako dieťa, je bez strachu, pretože vie, že je v náruči Božej. Uvedomiť si spontánnosť. V tom je tá najväčšia sila. Autenticita. Úprimnosť a prirodzenosť. A že všetko sa deje v ten pravý čas a v to božské načasovanie. A že všetko okolo nás nám zrkadlí ten momentálny stav, ktorý v sebe máme. Keď si hovoríme, že svet je zlý a že
je to tu diera, že všetci sú nevedomí, tak presne tak nám to bude život zrkadliť a takých ľudí nám bude prinášať, takú realitu budeme zažívať. Ale keď budeme otvorení zázrakom a vnímať srdcom to, čo sa teraz deje, dôverovať životu, život nám ukáže viac, posunie nás ďalej. Aké je to poslanie? 18. 9. Luna. Počkaj, mám to tu desi pripravené. Luna. Hĺbka ducha. Pozrite. Brána do podvedomia. Stíšiť sa. Otvoriť sa meditácii, ktorá teraz je všetko tak zrýchlené a tak intenzívne, že iba byť v okamihu prítomnosti je viac ako všetky techniky sveta. A to je stav, ktorý sa nedosahuje vôľou ani úsilím, ale uvoľnením a vedomou bdelou pozornosťou. Udeje sa to. Je to tak zintenzívnené a to vedomie je teraz tak čisté, že to, čo predtým v tej dobe toho dosahovania a vôle a disciplíne trvalo po mnoho rokov dosiahnuť určitý stav vedomia, teraz sa to deje. Pustením, uvoľnením, odovzdaním sa. Ale zároveň bdelosťou. Aký je kľúč? Smrť a znovuzrodenie. Očista, transformácia. To je také, že čo mám urobiť, aby sa to udialo. My stále chceme vedieť, čo mám robiť. A vy sa to tak pýtate, čo mám robiť, Bože? A Boh odpovie, len buď. A totiž to v tom len buď a uvedomuj si v tej bdelosti, ako ten mierotvorca, že všetko je dokonale také, aké je a všetko slúži tej dynamickej rovnováhe. Svetla, tmy, duchovná, fyzičná, plus, mínus, dobra, zla. Asi som to zle povedala, dobra, zla. Pretože všetko je dobro. Ale tie polarity v nás vedú vlastne k tomu, že tou vedomou, bdelou pozornosťou a tá štvorka je zodpovednosť a určitá aj tá kontrola mysle, tá pozornosť tej mysle. Byť tým pozorovateľom a nehodnotiť. Sa zrazu postupne vyskratujú v nás všetky tie polarity a dostávame sa do stavu, kedy si uvedomujeme, že všetko je dobré. Urán sa blíži do presného zarovnania s Algolom. To je hviezda, ktorá v sebe nesie takú povesť, že kedykoľvek sa stretne s nejakou významnou planetou, dochádza k nejakému prejavu temných, negatívnych alebo vojenských aktivít. Naposledy, keď Urán sa spojil s Algolom na 26. stupni Býka, vypukla alebo prepukla taká vlna druhej svetovej vojny. Buďme pripravení na to, že čokoľvek sa bude odohrávať v tom militantnom nastavení toho systému, toho sveta, ktorý odchádza. Ešte sa to musí prejaviť. Čokoľvek sa udeje, tá najvyššia energia je láska.
A vesmír je udržovaný v dokonalej rovnováhe. To znamená, čokoľvek sa môže odhaliť a otvoriť v tom spore, v konflikte, vo vojne, vo vojenskom konflikte. Tým, že vesmír udržuje všetko v rovnováhe, automaticky sa prebudzá brána nového duchovného zostupu. Prebudenia vnútornej lásky, súcitu, pomoci, pochopenia, porozumenia, ľudskej lásky, prepojenia s duchovným svetom, prepojenia so svetelnou rodinou. 494 nás rovnako vedie k tomu, aby sme sa otvorili prijatiu Otca. Dnes je deň otcov. To s tým som mala začať, milí otcovia. Nech vám Boh žehná. Nech vám Boh žehná vnútorným pokojom, zodpovednosťou za svoje deti a zodpovednosťou za svoj prerod, ktorým tiež prechádzate. Ďakujeme vám. Ďakujem, Ocko. Ďakujeme všetkým otcom na tejto planete i našim kozmickým otcom. To je vraj dneska. Druhú nedeľu v júni. Takže, a je to tiež veľmi spojené práve s tou energiou štvorky. Otec. Keď máme úctu k svojim predkom, k svojim rodičom, k svojim otcom, nachádzame domov v sebe, nech sme kdekoľvek. Pokora a úcta k otcom, k predkom, ku svojmu kmeňu. Nás vedie a sprevádza v tom, že kdekoľvek prídeme, nachádzame zdravý koreň, ochranu, podporu a bezpečie. A preto nech sme v živote zažili akékoľvek skúsenosti a pocity pri výchove s otcom. Verme a poďakujme za to, za život. Poďakujme za to, za tie lekcie, ktorými sme boli sprevádzani počas nášho detstva. Ten otec stále zostane otcom, mama stále zostane mamou a sú to naši najbližšie bytosti. Aj keď často sme mohli zažívať utrpenie, ale bola to súčasť nášho rastu a prichádzalo to cez našu dohodu duší. Poďakujme za život. Vytrvajme v tom. A vtedy sa otvorí taká postupne, také liečenie našej duše, odpustenie nám samotným z minulých vtelení, zmierenie a prebudenie novej sily. Týmto celé začína. A tak, keď poďakujeme svojim otcom, svojim rodičom, svojim predkom práve v tej portálovej bráne, otvára sa spojenie s našimi kozmickými rodičmi. Je to súbor energií, alebo ak chcete, sú to svetelné bytosti, ktoré poznajú náš multidimenzionálny príbeh. Sú to bytosti z nášho kozmického domova, z nášho miesta pôvodu. Odkiaľ sme tu na tejto misii, tu na Zemi. Je to ten najvyšší, tá najvyššia úroveň existencie nášho ducha v tých dimenzionálnych úrovniach. A sprevádzajú nás tým prerodom každou bránou. Môžeme zažiť spojenie s nimi a prítomnosť tej láskavej energie, ktorá nás prevedie tou bránou. Ale až vtedy, keď poďakujeme svojim rodičom a cítime prijatie a vďačnosť. Bez ohľadu na to, ako žijú, akí sú. Aj keď veľmi často sa deje, že keď my sa otvoríme láske, oceneniu a prijatiu svojich rodičov, otvorí sa taký prúd liečenia a lásky, že oni samotní sa menia. Zrovna včera bolo 22 rokov, ako náš ocko odišiel. A bol to
jeho prerod, jeho transformácia bol obrovský zázrak. Zázrak lásky. Zázrak milosti. A mnohí poznáte ten príbeh. S Dankou sme ho často rozprávali. Takže nech sú všetci otcovia šťastní. Nech sú všetky deti, všetky matky, všetky bytosti Subham Astu Sarva Jagata. Nech sú všetky bytosti šťastné. V tomto období nás prevádza 22. Orion. Je to hviezdny majster z úrovne Galaktickej federácie, z úrovne Galaktickej aliancie, z úrovne 8. dimenzie, ktorá je zodpovedná za udržovanie vesmírnych zákonov v tejto časti vesmíru. A sú to všetky tie zákony. Zákony prírody, zákony energie, zákony vesmíru, ktoré môžeme vnímať, učiť sa a žiť ich na našej ceste. Je to Kybalion. Sú to zákony napísané na smaragdovej doske. Alebo v našom diári v roku, na rok 2024. Mimochodom, už teraz tvoríme na rok 2025. Kalendár nástenný, ktorý bude celý o vedomí Krista. Bude tam 12 obrazov Krista na každý mesiac. Pretože rok 2025, ako neskôr budem hovoriť, je prebudenie Kristovho vedomia v našom živote. Je to aktivácia Kristovej siete vedomia na našej planete. A je to obrovská podpora energie Krista. Rovnako aj v tento čas, tá trinástka v tom kľúči je odpustenie. Transformácia cez energiu lásky. Slnko vstupuje spolu s Venušou a s Merkurom do znamenia raka, čo je spojené s citmi, čo je spojené s láskou v rodine, s výživou v rodine, s liečením vzťahov, s liečením duše, ktoré sa bude diať cez prijatie ľahučko a láskavo. A Kristus v tom veľmi pomáha. Rovnako ako 18. Saint-Germain, fialový plameň, transmutácie, strachov na lásku, nižšieho vedomia, nízkeho vedomia, v ktorom vibruje všetky odtiene strachu. Bezmocnosť, úzkosť, ľútosť, smutok, vina. A Saint-Germain, Kristus i Orion pomáhajú nám spoločne so všetkými majstrami pozdvihovať túto vibráciu a transformovať na lásku všetkých odtieňov. Tak, zobrala som aj veľké karty. Orion ušiel, modlím sa. A orákulum života naše karty, slnka v srdci. Čo nám ešte chce povedať duch na tento týždeň? Vzostúpení majstri. Z celého srdca ďakujeme, že ten balíček karát vzostúpených majstrov mohol cez nás, cez slnko v srdci prísť. A táto karta nás vedie k tomu, aby sme si uvedomili, je to zároveň tá energia 22, že vnútorné majstrovstvo, to je tiež ten kozoroh, vnútorné majstrovstvo sa v nás prebudza. Uvedomme si, že všetko,
čo hľadáme navonok. Podporu, pomoc, múdrosť, uvedomenie, radu. Je čas, aby sme sa obrátili dovnútra a nachádzali to v sebe. A v tom nám pomáhajú vzostúpení majstri, aby sme načreli z vnútorného prameňa, aby sme objavili ten prameň múdrosti, lásky, poznania vo svojom vnútri. V našom vnútri sú všetky portály, šambály. V našom vnútri sú všetky energie, ktoré hľadáme navonok. Keď raz objavíme pri otvorenom srdci, vo vedomí prítomnosti, prístup k tomu prameňu ducha v našom vnútri, pocítime a poznáme tú celistvosť. Boh vo mne, ja v Bohu. A teraz je to prístupnejšie ako kedykoľvek predtým. Je úplne jedno, akou cestou predtým človek išiel, akým náboženstvom. Teraz sa to všetko rozpúšťa. Všetky tie podmienky a štruktúry. Boh je len jeden. Jedno bytie. Jeden zdroj. Jedna energia v nekonečných podobách a formách. Keď sa otvoríme tomu jednému, prestaňme hľadať. Bude to tu a teraz, v tej najprirodzenejšej forme. Otvorme sa. Požiadajme vzostúpených majstrov o pomoc. Veľmi môžu pomôcť práve tie naše karty, aj s knižočkou. Je to veľký dar práve na tejto, v tomto úseku našej cesty k poznaniu. Odpustenie. Áno. Dovolme si to pustiť, odpustiť, uvoľniť a očistiť našu dušu. Aby sme boli pripravení prijať tú novú energiu, ktorá nás povedie na každom ďalšom kroku. Kľúčom k tomu je sila, kozmická energia. Na tejto karte je zobrazený naša kundalini energia. Je to špirálová energia svetla, ktorá prestupuje našim bytím, našou osou, prestupuje všetkými čakrami ako centrami energie, ako tými portálmi, ktorými do nášho tela vstupuje kozmická energia, transformuje sa v žľazách s vnútorným vylučovaním na tie sekrety, ktoré sú strekované a distribuované do všetkých oblastí a tkaní nášho tela. Je to dokonalé. Toto môže vymyslieť len Boh. A preto vnímajme ako ten gejzír energie, ako zo zdroja prestupuje cez naše vnútro až do jadra Matky Zeme. Vnímajme, ako sa tá energia v našom tele prebúdza a rastie. A vyberajme si podľa toho, kde cítime, že naša energia plynie, prúdi, stúpa, vibruje. To je naša voľba. Môžeme sa rozhodnúť. Ak cítime, že sa máme rozhodnúť medzi dvomi voľbami, zvoľme si tú, kde naša energia sa prebúdza a stúpa, kde sme šťastní, kde sme vnútorne radostní a kde je to v ľahkosti. Jasné, že to prináša veľké premeny. Jasné, že to v tomto období 4.9.4 môže priniesť koniec vzťahu, koniec práce doterajšej, ktorá nás nenaplňala šťastím, koniec nejakej etapy, ktorá bola toxická
Ale tam, kde je koniec, je vždy nový začiatok. A ešte ďalšia karta od spodu. Súcit. Súcit. Nemôžeme za nikoho iného robiť rozhodnutia, rásť, prechádzať výzvami a životom. Môžeme tu byť ako podpora, ako pomoc, keď druhí požiadajú a otvoria sa. Aj v tom je táto veľká premena tejto doby, že každý má v sebe všetko, čo potrebuje, aby rástol. Je zároveň čas, aby sme požiadali ducha, aby sme požiadali o uvoľnenie a odpojenie od všetkých pripútaností, od všetkých energetických vlákien, napojenia na iných ľudí, od všetkých vlákien, ktoré už nie sú prospešné. A posledná karta. 30. Usmernenie mysle. To je to najdôležitejšie. Myseľ má byť náš nástroj a nie, aby sme boli otroci svojej mysle. Nasmerujme svoju myseľ tam, kde túžime alebo kde cítime, že energia môže rozkvitať, rásť. Sila prúdi v usmernení pozornosti. Čomu venujeme pozornosť, tomu dávame silu, to oživujeme. To priťahujeme do svojho života a tým sa stávame. A teraz je to nekompromisné. Keď venujeme pozornosť negatívnym veciam, zúfalstvu, politike, obete. Tým sa stávame a to k nám prichádza. V tej realite žijeme. Keď venujeme pozornosť láske, tvoreniu, svojmu telu, ozdraveniu, výžive, zodpovednosti za svojich blízkych, za svoj rod, tak sa nám to vracia. Ako podpora, pomoc. Ako energia, ktorá nás posúva ďalej. A len my sami vieme, naše vnútro, čo je dôležité, čo je podstatné. V každom tu a teraz pre nás. Sme svedkami a tvorcami novej zeme. A je to tak. Prebudzajú sa naše multidimenzionálne dary. A možno nikto nám o nich nevie povedať. Ani nie sú na to žiadne príručky. Ale ten návod na použitie sa rodí v našom vnútri spoločne s tým darom. A tak jasné, že najskôr sme zmetení. Ale upokojme sa a naučme sa komunikovať s duchom. To všetko, čo potrebujeme, je tu v nás. Srdečne vás pozdravujeme, ľúbime vás veľmi. A ešte mi tu ide, že archanielské karty, vedomia jednoty, naše prvé karty, ktoré sú, musím povedať, najmilovanejšie. Je to 52 kľúčov. Urči si priority. Jasné, že 40. Urči si priority. Uvedom si, čo je podstatné, čo je dôležité. Postav svoje vedomie na tom. Rozvíjaj tie priority a všetko ostatné Boh zariadi. Tie priority je dôležité venovať im pozornosť, svoju vôľu a všetko ostatné sa postupne bude rozvíjať v raste. Kvantový skok, archaniel Jofiel, prechádzame kvantovým skokom vo vedomí. To je aké pekné, že
Vlastne archaniel Raziel je spojený s Kozorohom, s plnom Kozorohovi. Archaniel Jofiel je spojený s Vodnárom. To je to, že končí sa tá éra, je naplnené tej éry korporátov a éra tých spoločenstiev, ktoré manipulovali a vykorisťovali vedomie ľudí. A začína sa éra moci ľudí, ľudskej lásky, slobody ducha, a v tom je kvantový skok vo vedomí. A posledná karta, oslava života. V oslave života archaniel Uriel, spojený s levom. Ďakujeme za život. Štvorka je zároveň energia vďačnosti. Ďakujeme za to, čo máme. Ďakujeme za to, čím sme. Čím sme prešli. Za všetky skúšky a všetky výzvy a všetky lekcie a všetky pády. A všetky vzostupy za pomoc. Za ľudí, ktorí nám prišli do života. Za všetkých učiteľov. A ďakujeme predovšetkým Bohu vo všetkých podobách. Jednou z tých podôb sme my. Ľúbime vás. Krásny čas. Požehnané prebudzanie. A tešíme sa na vás. Namaste.